Neveľká predzáhradka. Vítajte u nás na Záhorí. Ďakujem. Som rada, že ste prišli. Budeme robiť túto našu predzáhradku k tomuto nášmu zrekonštruovanému domčeku. By mala vkusne doplňať estetiku celého domu. Keby to bolo v takých teplých barvách, ako je rodinný dom, aby bola ľahká údržba a ľahké zavlažovanie. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.